No, kúknite sa sem, čo toto je za hičovina. Bývalý Sulikov poslanec šokuje. Chcem presadiť autonómiu Južného Slovenska, praje tomu aj EÚ. No tak toto si musíme na neho posvietiť. Čo toto je za pičovina? Alebo čo toto tu je? Dámy a páni, vítam vás pri dnešnej diskuzii. Téma dnešnej diskuzie bude, myslím si, že veľmi zaujímavá vzhľadom na včera publikovaný článok vás o autonómii alebo požiadavke na autonómiu južných území Slovenskej republiky. Myslím si, že aj hodne diskutovaná. Poprosil by som vás, keby ste sa divákom do kamery predstavili a že by ste trošku povedali o tom, ako ste to s tým, čo ste nechali publikovať, aj naozaj mysleli. Ďakujem za úvodné slovo. Volám sa Szilárd Somogyi, bývam v Dunajskej strede. Nejakú dobu som pôsobil ako poslanec Národnej rady za stranu SAS. Z tejto strany som odišiel. Asi pred 2 rokmi z jej kandidátky som odstúpil, takže s touto stranou už dosť dávno nemám nič spoločné. A článok, ktorý pán redaktor spomínal, vyšiel presne na 1. decembra v spomínaných topkách a jej nosná téma, alebo jeho nosná téma je samospráva južnej časti Slovenska, alebo ako v úvodných slovách to odznelo, autonómia. Pri tomto slove na malú chvíličku by som sa zastavil. Autonómia znamená v slovenčine alebo v maďarčine rôzny obsah, čiže má iný význam. Preto sa nedržiavam alebo nerád používam toto slovo autonómia, veď práve v autonomistických hnutiach alebo iniciatívach slovenského národa to vždy znamenalo odtrhnutie od niečoho, či už v rámci takzvaného veľkého, alebo bývalého, alebo kráľovského Uhorska, alebo následne v rámci Československa tie autonomizačné procesy znamenali vždy odtrhnutie od českej strany. Ja tú autonómiu považujem skôr ako samosprávu, samosprávne veci a v tomto prípade sa to týka určitej časti, geografickej časti nášho štátu. Ja o žiadnom odčlenení alebo odtrhnutí alebo oficiálne povedané narušení územnej celistvosti Slovenskej republiky nerozmýšľam. Narodil som sa na Slovensku alebo bývalo Československu. Dôležité je to, že ja snívam síce po maďarsku, ale nesnívam o Maďarsku. A ja si myslím, že drvivá väčšina Maďarov žijúcich na Slovensku má podobné ponímanie svojej rodnej zeme, že za vlast považujeme túto časť tohto územia. Koniec koncom aj vlády Maďarskej republiky stále presadzovali riešenie, aby sme vlastné problémy riešili na vlastnom území a nie v Maďarsku. Takže určite to uznávam, zrejme z toho vychádzajú aj vaše slová, že najmä staršia generácia prechováva nejaké revizionistické úmysly alebo snahy, ale táto generácia alebo táto časť populácie postupne sa zužuje a momentálne ako to gro, ten hlavný trend tvoria ľudia, ktorí sú aktívni, ktorí vnímajú okolo seba sociálne a najmä hospodárske dianie. A práve tá hospodárska časť našich po novembrových dejín hovorí mi o tom, že južné Slovensko nikdy nebolo populárnou časťou žiadnej vlády alebo územia Slovenska. Žiadna vláda, či už ľavicovo alebo pravicovo orientovaná, sa nesnažila tie úvodzovka medové motúzy ukázať ľuďom na južnom Slovensku, nakoľko ten klasický politický biznis na južnom Slovensku nefunguje, totiž nemôžu rátať spätnou väzbou vo forme hlasov. A každá vláda
chce investovať, dotovať tie územia, odkiaľ môže očakávať väčší počet tých hlasov. Práve preto už vyše 25 rokov južná časť Slovenska, a to bez ohľadu na národnosti tam žijúcich ľudí, trpí tým následkom tohto národnostného zloženia, že okrem, čiže žiadna nemaďarská strana odtiaľ nemôže očakávať nejaký veľký počet podporných hlasov. A to je to, čo ja považujem skôr za dôvod, okrem nejakých alebo mimo, že my nemusíme riešiť tie niekdajšie medziľudské problémy alebo tzv. Trenice, ktoré by po prípade ako mohli vzniknúť na našom území. A najprv by som sa vrátil tej hospodárskej časti, že ako je na tom hospodársky južné Slovensko. Občas sa nám zdá, že južné Slovensko je len časte od Senca až po Štúrovo, čo môžem s vami čiastočne súhlasiť, že najmä ako kvôli alebo z dôvodu blízkosti Bratislavy táto časť južného Slovenska je na tom hospodársky ako tak ešte lepšie. Podotýkam, že napríklad okres Dunajská Streda od samostatnosti Slovenska nedostal ani jeden cent nejakých stimulov hospodárskych, ktoré v ostatnej časti republiky bežne sa dávali za každú vládu. Ale ak pôjdeme ďalej na východnú časť južného Slovenska, počnúc od Rimavskej Soboty, Lučenca a nehovoriac už o Končinách, Veľké Kapušany, tam tie hospodárske problémy sú jednak oveľa hmatateľnejšie, a keď sa pozrieme len na zrejme ako najoficiálnejšie zdroje štatistického úradu, ktoré hovoria o výške mieru nezamestnanosti alebo respektíve čerpania a poskytovania jednotlivých či už stimulov z centrálnej vlády alebo čerpania eurofondov, nie regionálnych, ale ktoré idú cez centrálnu vládu, tak táto časť republiky, čiže od Štúrova až po Veľké Kapušany, ale kľudne môžeme do toho zasiahnuť aj od Šamorína až po Veľké Kapušany, je na tom ako celok nepochybne najhoršie zo všetkých regiónov alebo častí Slovenska. A vrátim sa k tým medziľudským vzťahom. Chvála Bohu, a to zaklopem, že tie problémy medziľudského charakteru už dávno nepretrvávajú na južnom Slovensku, predpokladám, že ani v ostatných častiach južného Slovenska. Ja problémy skôr vidím v tom, že skrz národnostného zloženia tejto časti republiky, toto pásmo nášho územia je veľmi ako macovsky chápané z hľadiska centrálnych vlád. A čo sa týka národnostného problému, národnostný problém je výsostne, momentálne sa týka len maďarskej komunity, ktorá žije na Slovensku. Totiž veľmi rapídne a vo veľkom počte ubúda Maďarov na Slovensku. Predstavte si, že od sčítania ľudu v 91. ku dnešnému, čiže ako poslednému alebo ostatnému sčítaniu, je tu o 110 tisíc menej občanov, ktorí sa hlási k maďarskej národnosti. Čiže ja ten problém národnostného charakteru nevidím vzťahov Slováka a Maďara, alebo občana slovenskou identitou a maďarskou identitou, ale v tom, že toto prostredie nepraje tomu, aby ľudia sa integrovali do spoločnosti, maďarskí ľudia ako Maďari, ale praje k tomu, aby sa asimilovali do väčšinovej spoločnosti. Dnes sa nám nepodarilo pre krátkosť času zabezpečiť nejakých protirečníkov z našej oblasti, tak sme pozvali do štúdia pánov z Dunajskej Stredy a zo Štúrova. Poprosil by som, vyjadrite sa, ako vy vnímate túto problematiku. Vidíte cestu v tom, čo hovorí pán kolega? Trošku začnem od z ďalejšej doby. Pánom Vaským sme začali aj s pánom Vaským spolupracovať ohľadne zmenu systému, ale nie len na Slovensku, ale aj v Maďarsku. Sme napojení na rôzne skupiny, aj v Maďarsku, ktorí tú zmenu systému, a čo sa týka tej zmeny, to by som potom povedal v inej relácii, lebo na to není teraz čas. Ale sme začali spolupracovať aj mediálne. Pán János Horkovič z Maďarska, on tiež pochádza nám zo Slovenska, tu žil
dlho a potom sa vysťahol do Nemecka a vrátil sa do Maďarska a tam založil vlastnú internetovú televíziu, podobnú ako máš ty. A tú mediálnu spoluprácu sme začali robiť aj s, napríklad so Slobodným vysielačom a už aj tebe som nazval, aby sme tú spoluprácu začali riešiť. Totiž to, aj Slováci, aj Maďari majú toho istého jedného nepriateľa spoločného a to je svet korporácií. A nesúhlasím s tvojim názorom, že my sme nejaké Európskej únii, kde je každý slobodný, lebo my sme tu zotročovaní. Samotná Európa únia, Európska únia na základe Lisabonskej zmluvy nás zamedzuje v tom, aby sme sa samosprávovali. To znamená, že nie že Maďari žijúci na Slovensku, ale ani Slováci žijúci na Slovensku a nikde v Európskej únii nemajú právo na samosprávu a samoriadenie, lebo sú riadení korporáciami, sú nútení do úverov, robia za drobné peniaze, za babku, za tú istú prácu, čo tu dostane, viacnásobok sa platí vo Francúzsku, v Nemecku, čiže jednoznačne sme okupovaní. Média, tie nie alternatívne, tieto naše, ale tie hlavné médiá o týchto problémoch nehovoria, alebo hovoria len okrajovo, aj to v úplne iných súvislostiach, ako, aké sú skutočnosti. Naši zákonodárcovi ako parlament každý boží rok odsúhlasia deficitný štátny rozpočet, z čoho logicky vyplýva, že sa tá krajina zadlžuje permanentne viac a viac. A vďaka tejto zadlženosti formou úžernických úrokov a cez naše dane odtiaľto vysávajú obrovské množstvo ziskov, ktoré vyprodukujú nie tie firmy a nie ich majitelia, ale vyprodukujú to tí Slováci a tí Maďari, ktorí v týchto fabrikách alebo v spoločnostiach pracujú. Takže my sme zotročovaní v Európskej únii. A to, že toto zo skupiny vzniklo, je, a pán Vasky to presne predvídal, už neviem, v ktorom roku on sa potom k tomu vyjadrí, lebo totižto my sme ovečky a nás spojili dokopy s vlkmi. Si zoberme Francúzi, Nemci, Angličania, oni vlastne sú štáty, ktorí kolonizujú. Napríklad neviem nech mi hoci kto povie, hoci akú takú vojnu, ktorú vyvolali východniari alebo východní ľudia, či už Maďari, Slováci, Česi alebo Rusi a tak ďalej. Čiže a môžeme do nekonečna spomínať tie vojny, ktoré Rímska ríša a odtedy všetky tie západné krajiny vyvolávali. Čiže my nás zoskupili tých ľudí, ktorí sa snažia spolupracovať a nie sú súperiť medzi sebou, tým pádom, že zlúčili, bolo zákonité, že nám zoberú aj poslednú kožu z nášho tela. Čiže preto ja tento problém, ktorý hovorí Silária, vnímam presne takisto, ako to vníma on. Ale to nie je kvôli tomu, že my žijeme na Slovensku, ale kvôli tomu, že to vládne západný systém rozmýšľania, čo nám mentálne nepasuje. Takže toľko k tomu by som mohol povedať. No ja by som chcel toľko si to upresniť. Vlastne, o čo je pánovi Silárdovi, ide o to, že on, ako to ja chápem, by mal opravde. A mne ide o to, že ja kedysi v Duraj Bubara chceme nápisy maďarské, chceme toto. Vám ide o to, že vy vidíte to zbedačovanie príslušníkov maďarskej národnosti. O toto vám ide. Aj maďarské. Aj maďarské, vlastne, no aj maďarské. Takže vám ide o zbedačovanie, bolo jasné, tuto nechce pán Silár robiť nejaké Durajúčiny, že o, tam sú maďarské nápisy. Vy chcete, aby ľudia tu neskapínali. Proste ľudia na južnom Slovensku aj, no proste tu je väčšinová maďarská populácia. Vy určite viete o tej biede, vidíte, koľko maďarských podnikateľov ja osobne poznám. Však aj tu dneskej stredy, tam viem o nejakých spáchali samovraždu. Proste nemajú tie podmienky vytvorené, čo majú vytvorené podmienky na západe. Tu keď chcete podnikať, proste vy skrachujete. Koľko podnikateľov maďarskej národnosti v poľnohospodárstve skrachovalo. A proste tu sa nedá existovať hospodársky. O toto vám ide, pokiaľ ja chápem. To je zhruba dôvod. Áno, to je ten dôvod, teda, aby tu to zbedačovanie maďarských spoluobčanov, to je tu vo väčšine, aby toto zasa zastavilo.
Vy chcete toto zastaviť. Pán Baský a aj pán Kormoš veľmi, veľmi správne ako naznačil alebo poukázal na prvotný dôvod mojho cieľa. A to je to, že hospodársky musia trpieť túto situáciu bez ohľadu na svoju národnosť aj Slováci, aj Maďari, čiže každý občan, ktorý žije na južnom Slovensku. Podotýkam, že ak by sme si už predstavili predbehli trochu ako dobu a predstavujeme si tú novú župu na južnom Slovensku, určite to vyvolá aj otázky, ktoré sú späté s etnickým spolunažívaním týchto ľudí, lebo určite sa nedajú rídzo maďarské alebo rídzo slovenské časti sa nájsť, ktoré by sme vedeli ako pekne ohraničiť tieto územia. A druhá časť mojej predstavy je spätá práve s tým, že veľmi striktne vopred musíme stanoviť tie zákony, ktoré vždy a všade, v každej verejnoprávnej, či už samosprávnej funkcii zamestnaní, alebo v podnikoch, ktoré sú v majetku štátu alebo samosprávy, musia striktne byť dodržané jednak pomerné zastúpenia miestnych etník, čiže Maďarov a Slovákov. Respektíve musíme používať také mechanizmy v rámci tejto južnoslovenskej župy, aby ani jeden, ani druhý etnikum nemohol byť prehlasované. No, viete, čo môj názor je, ja som vám aj predtým tam, čo sme rozprávali, uviedol, že my sme tu boli skolonizovaní. Proste, čo sa stalo? Jak počas koloniálnych časov prišli Angličani do nejakej africkej kolónie, tam si to obsadili, tam si dali svoje továrne a proste tam ťažili. Tam tí černoch proste zamestnali, tam im dali nejaký plat a ostatné, čo tí černoši vyprodukovali, oni si to brali do Anglicka. No a tí černoši tam robili od rána do večera a proste otrhaní, bosí, behali a oni nemali z toho nič, proste boli zotročení. A toto sa vlastne stalo našim vstupom do Európskej únie. Oni z nás spravili kolóniu. Takže v tej africkej kolónii tam bol nejaký kmeň Ulumba Bumbu a druhý kmeň Benge Genge a tieto kmene medzi sebou bojujú o každú odrobinku. Oni si neuvedomia, tí černoši z toho kmeňa Bungu Genge, že prečo sa majú zlé? Nie preto, že tí z jedného kmeňa druhé zoberú im kure im ukradnú. Nie preto, že čo oni vyprodukujú. Tí Angličania všetko odsajú. Oni si uvedomia, že keby všetko, čo vyprodukujú, ostalo tam, neboli by takéto proste nejaké hádky alebo trejce medzi nimi, že niekto ukradol jednému kmeňu kura alebo sliepku, pretože to bolo dostatok všetkého a nikto by ani nenapadlo niekoho sliepku ukradnúť. A títo Afričania si to neuvedomujú, tak bojujú medzi sebou. No a títo Angličania, oni proste vysávajú ďalej, čo oni vyprodukujú a tak títo, čo sa tu medzi sebou raz tomu nadržajú a nech sa len medzi sebou tam bijú a ja chcem autonómiu od tohoto kmeňa Benge Bungu, áno, a čo, aby proste takéto nonsense, lebo tí Afričania si neuvedomujú, príština zbedačenia není, že oni sú spolu v jednom štáte, alebo že sú nie autonómni, že im berú kuráta, alebo proste sliepky im berú, ale to, že oni odsávajú. A toto je tá paralela tu na Slovensku. V čom ja vidím taký hlavný, taká chybu vo vašom snažení, že vy si neuvedomujete, že ako keby si neuvedomali, že problém je tu zbedačovanie na južnom Slovensku, to, že z tohto štátu sa každoročne odsaje 70 miliard eur zisky, úroky a dividendy von. Keby týchto 70 miliard eur tu ostalo, keby spolu sebestačný, pre seba všetko robili, to není žiadny hospodársky problém. Naopak, keď sme boli sebestační počas Československa, južné Slovensko bola najprosperujúcejšia časť Slovenska, Československa, by som mal povedať. Prečo? Lebo všetku potravinu, čo tu vyprodukovalo, my sme produkovali sami pre seba. My sme tu nedovážali papriku
panenská zemiaky z Egypta, takéto hovadiny a cesta z Číny, to sa tu všetko pestovalo. Tu bolo najprostredie, skleníky, všetko sa tu pestovalo. Takže riešenie podľa mňa by malo byť nie nejaká autonómia, pretože aj keď sa vytvorí tá autonómia hneď zajtra, čo sa stane? Tých 70 miliard eur stále odchádza von. Stále odchádza von a stále tie omrvinky tu ostávajú. Tak čo, vy sa teraz tieto omrvinky budete medzi sebou, sa tu budú rozdielovať a už nikto kúra nepríde, vaše kúra, nikto sa nepríde zobrať z ostatnej časti. Takže tie kúrence, čo si túto na dvore bude, máme vlastné kúrence. Nie o kúrence, ide o to, aby tých 70 miliard neodchádzalo. A preto to riešenie by malo byť obnova Československa, aby prestalo odchádzať týchto 70 miliard von, a zase tu bude, na južnom Slovensku sa začne pestovať paprika, paradajky, všetky tieto, aj tabak sa tu dokonca pestoval. Tuto ľudia bude taká zamestnanosť, že tu bude prosperita, ako bola predtým. A toto by malo byť riešenie, a nie sa urobiť si nejakú autonómiu na tie omrvinky, čo tu ostávajú. Toto, ja by som to nazval omrvinková autonómia, teda takto poviem srandovne, no ale aj posledná by som to zhutnil. Mne sa to zdá, že čo vy chcete tu vyrobiť? Omrvinkovú autonómiu, kde omrvinky, ktoré nám títo kolonizátori nechajú, aby do tých omrviniek nikto nešahal. To sú naše omrvinky, nie omrvinky. Vy chcete, ľudia, ktorí sú tu, by mali mať dostatok, nie omrvinky, ale aby mali prebytok, aby nemali problém založiť rodinu, aby nemali problém nič. Oni sa nebudú bať založiť rodinu, ale však tu mám pole, tuto mám robím skleníku, mám papriky, parajky, ide mi to na odbyt, môže vychovať 5 detí. Prečo tuto mám? Papriku tu pestujem. Tak ako to bolo? To už tu bolo, táto prosperita, to není, že my sme osprosteli, že naraz nevieme nič robiť, cesta nevieme robiť, z Číny do VS. A cibulu z Holandska to je, my tu môžeme robiť. A tu nerobíme a sú nezamestnaní. Rodiny si nemôže nikto založiť. To je nonsens. Dneska zakladá rodinu. To žiadny Maďar alebo Slovak si nezakladá rodinu. Prečo? To nie je možné. Ja si myslím, že si povedal kus v niečom pravdy, ale zase vrátiť sa len tak 25 rokov do minulosti, to sa dá len v čítanke prevrátením listom, ale nie. Reálne, ty si povedal, ako to fungovalo za socializmu, kedy bolo plánované hospodárstvo. Napálované, kto čo vyprodukuje, kto to od neho kúpi a za aké peniaze. Dneska máme trhové hospodárstvo a systém je globálny. Či sa to niekomu páči alebo nepáči, proste treba to brať ako fakt. Ja som to uviedol len ako príklad, čo sa stalo. Či to bolo plánované, neplánované, či to bolo nekompetentné riadenie. Posada bola, že čo tento národ vyprodukoval aj s tým komunistickým riadením. Aj keď boli nekompetentní, nebola tu bieda, mizeria, pretože tu bola taká obrovská produktivita, že aj tí nekompetentní hlupáci nedokázali zbedačiť tento národ, aj keby chceli zbedačiť, pretože výsledok práce toho národa nikto neodsával. Ten Maďar, čo mal ten skleník, tú fóliu, on tam robil a proste nikto mu výsledok práce neodsával. On si predal tú papriku a proste túto ostávalo. Sme sami pre seba pracovali. A ide o ten princíp, nie že je o plánové hospodárstvo. Teraz, keď bude trhové hospodárstvo a si budeme pre seba vyrábať vlastnú výrobu, vlastnú produkciu, nebudeme dovážať tieto hovadiny, čo si my tu môžeme vyrobiť, tu bude plná zamestnanosť. Takže ideme len zopakovať tie princípy, ktoré už boli, a ten princíp hlavný je neodsávať výsledky práce tohto národa alebo národnosti von. Nech tu ostanú a... No to je ale o súkromnom vlastníctve, alebo o vlastníctve tých výrobných prostriedkov. Ťažko môžeme chceť investorov zo zahraničia, ktorí sem dovezú... Ale my nechceme investorov, všetky investory nevidú preč. Ale niekto povie, nechcú preč investori, absolútne. Nie, asi na tom sa dohodneme. A pán Vásky ako v tom nahráva nám, alebo mne, ja na smeče, že hlavnou otázkou je, že čo s peniazmi, ktoré sa tu vyprodukujú. Ja osobne, a ja si myslím, že ako druhá väčšina
občanov z južného Slovenska sa stotožňuje s tým názorom, že ostatných 25 rokov tie peniaze, ktoré sa odovzdávali vo forme daní z vlastnej mzdy alebo zárobkov, sa nevyužili efektívne. A to špecifikum tejto južnej časti, južného Slovenska, musí spočívať aj v tom, že tá samospráva znamená aj samospravovanie vlastných daní. Čiže moja predstava vychádza z finančného hľadiska z toho, že dane sa vyberajú na úrovni samospráv a nie centrálnou vládou a len na nezdeliteľné spoločné funkcie štátu sa posiela časť týchto daní do Bratislavy. Aby sa nestalo to, čo bežne je zvykom na Slovensku a predpokladám, že aj v ostatných krajinách bývalého socialistického bloku, že v Bratislave alebo v centrálnej vláde mesačne sa čaká na to, kedy už nabehnú dane a kedy môžeme v úvodzovkách obvyklým spôsobom ich rozdeliť. Dane musia ostať aj preto na tomto území, alebo väčšia časť daní musí ostať na tomto území, lebo títo ľudia, som presvedčený, že oveľa lepšie vedia o tom rozhodovať, čo s ich vlastnými peniazmi sa má robiť, ako sa majú investovať, čo sa musí podporovať. Čiže z finančnej stránky tiež vyzdvihujem tú samosprávnosť tohto územia alebo tejto časti Slovenska. No tak s týmito daňami, to je úplne bezpredmetné. Dane sú úplne bezpredmetné, ak tu budú výsledky práce týchto národov, čo tu žijú, vysávané von. To dane, to je úplne bezpredmetné. Ide tu o to, že nech vy platíte, neviem, aké veľké dane, ale keď tu je obrovská produkcia, produktivita. Takže tu je taká produktivita, že keby túto 70 miliard eur, ktoré odchádza ročne von, ostalo tu, štátny rozpočet má prebytok, obce majú prebytok, každá dedina má prebytok, rozpočtový prebytok, aby nevedeli čo s peniazmi. Takže tu vôbec by sa nehralo o dane. Nemáme čo robiť s peniazmi, tu máme takýto rozpočet, máme obci a toľko to máme, tu peniaze sme vybrať na daniach. Čo s tými daňami? Musíme znižovať dane. Nevieme, čo máme robiť s peniazmi. Tiež vychádza na to z veľmi jednoduchého riešenia, že keď aspoň v jednej samospráve sa podarí aspoň prvé kroky urobiť týmto smerom, že o väčšine svojich daní môžu rozhodovať občania tejto samosprávy, že to bude ako veľmi rýchlo, za veľmi rýchly čas, zaujímavým aj pre ostatnú časť Slovenska. A to je tak, zase sme späť v tej africkej kolónii, zase túto siete urobiť odrobinkové autonómie, aby čo tam ten zvedačený národ, čo tam platí dane, my si budeme platiť, my si tu necháme, aby sme my si tu mohli rozdielovať, lebo ja tu mám strýka, ja tu mám tetku proste zamestnanú, ešte môžeme ďalšiu administratívnu silu zamestnať z týchto daní. Zabudneme na dane. Dane tu bude prebyto. Musíme zastaviť odsávanie, čo národ by vyprodukoval a dane sú úplne bezprebyto. Produktivita práce bola na o mnoho nižšej úrovni. Príklad poviem, ja som niekde čítal, že pred 50 rokmi jeden človek pracujúci v poľnohospodárstve dokázal uživiť troch ľudí alebo štyroch ľudí s potravinami. Dnes jeden človek dokáže minimálne 100 ľudí uživiť tým, že tá produktivita v poľnohospodárstve, traktory, kombajny a tak ďalej sa zvýšila. Ale ich kúpna sila je len na tej istej úrovni tých obyvateľov, ako bolo pred 50 rokmi. Čiže a toto nám práve títo zahraniční investori, čo sú prakticky okupanti, to nie sú zahraniční, to sú investori, okupanti sú to, len a keď to ich poláme už takto, pomenie ako sa majú volať, tak zistíme, že oni nie sú pre nás blaho, ale pre naše zotročenie. Práve tento model rozmýšľania na nás nanútili, my sme to bez kritiky prijali, alebo väčšinou aj ja, a možno, že tu by sme mali hľadať alternatívu v tomto systému. Zbaviť sa zahraničných investorov. Ale zbavíme sa iba vtedy ich, keď si ľudia uvedomia, že na základe akých princípov taký monopol funguje, lebo to už sú potom také korporácie silné a monopoly, že prakticky bez problémov kupujú
nie že kupujú politické strany, vytvárajú politické strany práve tými médiami, ktoré takisto oni vlastne. Čiže to je taký komplex, to je globálna mafia, by som to tak mohol nazvať, ktorá momentálne vládne svetu a ktorá momentálne chce vyvolať tretiu svetovú vojnu, lebo zrazu už teče tým do topánok, už dolár zoslabuje, už taj zámok karáca rúca, tak tomu, aby tomu predišli, aby sme sa my prebudili, k tomu potrebuje vyvolať podľa môjho názoru tretiu svetovú vojnu, aby predišli tomu pádu, ktorá ich tak či onak zákonne. Takže to ma veľmi teší, že spoludiskutujúci nevychádzajú z toho, že by tu sa malo osamostatniť kvôli nejakým miestnym národnostným roztržkám, a že si uvedomujeme, že tá špecifickosť tohto územia, ktorá aj nikde inde na Slovensku nie je, že by bolo národnostne takto rôznorodé, heterogénne, vyvoláva za to štvrťstoročie, ktoré už od 89. roku prebehlo, iný prístup centrálnych vlád ako na ostatnom časti Slovenska. A to musíme prvotne riešiť, respektíve my tu máme tú špecialitu, že nie je to homogénne národnostne a my musíme vopred a jasne stanoviť tie zákony, ktoré budú pre kultúru ľudí alebo spolunažívanie ľudí najdôležitejšie, ako je samotná kultúra, školstvo, mediálna časť. A to, že jeden etnikum, ktorý je počtovo vo väčšine na tomto území, nikdy nemohol prehlasovať to počtovo menšie. Ale to sem zase. Dobre. Podstata je tá, že keď sa tu vytvorí aj tá autonómia, no, tá župa. To znamená, že ten človek, ktorý v Samsungu je tuto, jedna inžo, Slovensko je Samsung, počkej, kde je? Tu je pri Maďaradoch. Galante. Áno, Galante. Myslíte, že ten robotník tam už nebude robiť 10 hodín denne za 300 eur? On tam bude robiť ďalej za 300 eur, 10 hodín denne. Toto je ten problém. Toto ja sa vám pokúšam otvoriť oči. Tu ide o zbedačenie národa, o zotročenie národa. A teraz, či to bude župa, nebude župa, ten chudiak tam bude makať takisto. On bude zbedačený takisto. On takisto si nebude môcť dovoliť mať 5-6 detí za tie 300. Takže sa nič nezmení. Nemôžem vám ako slubovať chory doly, že najprv sa nevyrieši samozrejme pracovnoprávny vzťah alebo vnútrofiremná morálka jednotlivých zamestnávateľov. Ale vyrieši sa otázka, že čo sa udeje s daňami, ktoré je ochotný Samsung na Slovensku zaplatiť. Alebo čo sa udeje s tými stimulmi, ktorá momentálne je v kompetencii centrálnej vlády a neodovzdá právomoci, ktoré by o tom rozhodovali, kam tie stimuly umiestnite do miestnej samosprávy. Dobre, ale čo ten chudia, čo tam robí, tých 10 denne v tom SASu, 300 eur, čo keď bude mať tá samospráva dane tu, dane hentam, to na neho nebude mať žiadny vplyv. On tam bude robiť aj ten otrok 10 hodín denne ďalej, to ho nezdvihne jeho životnú úroveň. Hoci tie dane už nepôjdu do Bratislavy, už pôjdu do miestnej samosprávy, no tak ten starosta si tam bude mať viacej peňazí pre svojich kamarátov, no ale on tam bude makať nejak otrok ďalej. Oslobodiť od otroctva je náš cieľ. A oslobodiť od otroctva znamená čo? Vykopnúť všetkých zahraničných investorov, obnoviť Československo, urobiť depreciation a začať odznova. Všetko vrátiť späť, ale to nie, že budeme komunizmus. Budeme znovu privatizovať, ale už nie tak, ako sa privatizovalo doteraz. Už máme 25 rokov, keď sme robili chyby. My už sme experti na chyby. Nikto nevie robiť viac chyb, než my. A už máme zoznam chyb. Proste môžeme, neviem, 1000 strán zoznam chyb. A teraz, čo keď začneme odznova, vy poviete, dobre, pán Svila, vy teraz ste prezident Československa, ideme robiť. A čo vy budete robiť? No tak, keď vám povedal, pán prezident, ideme toto robiť. Moment, pozrite zoznamu chýb. O, toto keď sa spravilo, tak to dopalo. Nie, toto nebudeme robiť. Už každý bude odborník na ako správne privatizovať, pretože už tie chyby vieme. Takže už nebude problém bezchybne začať odznova, ale nie s tými chybami, čo sme spravili. A tentokrát budeme bezchybne privatizovať, budeme bezchybne všetko riadiť a budeme tu prosperujúca krajina,
bez jedného jediného zahraničného investora. Veď ja som 50, v 1998 roku varoval vstup do Európskej únie idiotina a kriminálne šialenstvo. Je, neviem, či by ste to videli? Nie. Sekne to sem, to bolo na STV, keď sme mali debatu. To znamená, že vaše priority budú aké? Na čo sa vy sústredíte? Silná slovenská ekonomika, čo je dobre pre Slovensko, to je dobre pre Slovensko, a nie čo je dobre pre Európsku úniu, nie čo je dobre pre Ameriku, čo je dobre pre Slovensko. Slovensko najprv a potom, čo je pre niekoho druhého dobre. Vlastne sa nebudeme starať, čo je pre druhého dobre, čo je pre nás dobre, to je prvé. Ako si predstavujete integráciu Slovenska, ešte keby ste mohli? Práve preto som dal ten príklad integrácie do ekonomiky Spojených štátov Mexika. To je to isté. Malé, orabovné Slovensko do bohatého Nemecka, však nás tu skúpia za pár šupiek. To je nonsens, to je idiotina sa teraz zamiešovať do štruktúr západnej Európy. To čakajú nás, aby nás tu za korunu skúpili. To je kriminálne šialenstvo teraz ísť sa pchať do Európskej únie. Ďakujem. Ďakujeme. Vstup do Európskej únie, idiotina, kriminálne šialenstvo, a sa to ukázalo. Zotročili nás, aj tam som aj hovoril prečo. Pretože nás tu skúpia, za korunu skúpia všetko a my tu budeme pod najmysľou vlastnej zemi. To je v prvnej miere, ako chápem vaše pocity. Ideme vymazať všetky. Čiastočne aj stotožňujem s niektorými ako vašimi výrokmi. Tak ako pán redaktor ako naznačil v úvodných slovách, toto naše dnešné stretnutie bude mať pokračovanie. Čiže veľmi rád by som tam konkretizoval tie predpoklady, skrz ktoré sa dajú ovplyvniť nie priamými lokálnymi zásadmi do nejakých pracovnoprávnych vzťahov, ale správanie sa zamestnávateľov v prospech zamestnancov. Nerad by som to teraz konkretizoval, zachádza do detailov, lebo čas je drahý a musíme aj ostatným ako spoludebatujúcim nechávať dostatok priestoru, ale dúfam, že po našom nasledujúcom stretnutí môžem vám mať ďalšie informácie o tohto hľadiska. V každom prípade, ja neodpustím si, musím doplniť, určite nesúhlasím s tým, že by tu mal nastať nejaký reštart, lebo to reštart nie je možný. Za určitých podmienok, legislatívnych podmienok, došlo k určitej privatizácii. Ty si povedal, že sme experti na chyby, neviem ako ty, ale ja som si za každú chybu, ktorú som vo svojom živote v podnikaní urobil, tvrdo zaplatil. Z vlastných peňazí. Keď tu niekto narobil chyby, tak to sú tie vlády, tí konkrétni ľudia, ktorí majú svoje mená, ktorí tie chyby narobili a ktorí, pokiaľ robili protizákonne, pokiaľ sa na tom obohatili, tak by mali skončiť za mrežami. A je jedno, či boli z prvej, druhej, tretej, alebo neviem, ktorej vlády. Dobre, skončí zamestnanie a vysvetlí tie chyby, necháme tak? No, mali by prísť o majetky a na to treba legislatívu. A tu je problém v bezpohlavnej, nevymáhateľnej legislatíve. Hovorili sme za svojmu kameru aj o zákonoch, ktoré sa týkajú samosprávy. Hovorili sme o tom, že máme strašné množstvo ľudí v exekúciách. To sú obyčajné ľudia. Ale to nie je príčina, to je ten následok. Áno, ale stále... Príčinu chceme. Niekto, dobre, ale ty to už nedokážeš, ale nikto už nedokáže to vrátiť, a ty hovoríš, tí investori by mali odísť. Ale to sú ich technológie, čo sem donesli, to je všetko ich. Nevadí, nech si to zoberú. Čo sa stalo v Nemecku? Totálne zbombardované Nemecko. 1500 priemyselných fabrík odmontovaných, tam bola holá zem. No a čo? Im urobili láskavo, že demontovali tie fabriky, čo neboli zbombardované, pretože tam prišli nové technológie. A tým, nech si všetky technológie odmontujú hneď zajtra. Rudo, ale treba trošku uvažovať, pokiaľ by si ty hovoril o vystúpení z Európskej únie, alebo dokoľvek, keď bude hovoriť o nejakom odizolovaní sa od Európskej únie. Nie, nejaká izolácia, žiadna. Tak, vieš, to sú proste Európska únia je globálny trh. V poriadku, žiadna izolácia nejde tu. Tu ide o to, že my reštartujeme Československú republiku, pretože po roku 1989
To nastalo obdobie bezprávia a vlády organizovaného zločinu. To spôsobili konkrétni volení zástupcovia, ktorých je treba brať na zodpovednosť. Ale tu nastalo toto obdobie. Podľa vás nastalo tu obdobie bezprávia a vlády organizovaného zločinu po roku 1979? Ja si myslím, že nastalo to taký systém, ktorý dneska s dnešnými skúsenosťami nemôžeme považovať za správny. Čiže stotožňujem sa s tým, čo povedal pán redaktor, že predstaviť sa to dá, že urobíme nejaký reštart, ale technicky si to neviem predstaviť, že všetky spoločenské a hospodárske vzťahy, ktoré sa tu vybudovali, že by z jedného dňa na druhý deň alebo z jedného roka na druhý rok, že by zmizli a mali by sme tú tabulu rázu a znova začať všetko. To, čo pán redaktor ako spomínal ako následok riešenia tejto hospodárskej alebo nesystémových zmien na Slovensku alebo Československu, že aj on takisto musel ako sa učiť na vlastných chybách, a nie lacno zrejme, na vlastných chybách. To isté musí byť v úvodzovkách dopustené aj tým, ktorí tieto chyby robili s oveľa viacerými nulami. Myslím si, že občiansky princíp je veľmi dobrý v homogénnej spoločnosti. Keď väčšina občanov alebo samotný štát alebo ten útvar sa skladá zhruba z rovnakého obyvateľstva. Slovensko nie je také. Slovensko napriek tomu, že uznávam to, že je to čiže tak ako v ústave je to vyjadrené, väčšinové obyvateľstvo to chápe za svoj štát. Ale popri tom nemôžeme zabúdať na to, že popri väčšinovom obyvateľstve sú tu aj iní občania, ktorí skrz svojho narodenia sa nemôžu stať žiadnym spôsobom časťou tej väčšiny, ak sa nezdajú svojej identity a asimilujú sa do tej väčšiny. A práve problém vidím v tej asimilácii, totiž tí Maďari, o ktorých je menej v posledných dvoch čítaniach, sa nevyparili z tejto republiky. Samozrejme, takisto ako aj zo slovenskej časti, aj z maďarskej časti, sa odsťahovalo dosť ľudí za prácou do lepších alebo hospodársky lepších krajín. Ale to, že keď žijete permanentne vo väčšinovom prostredí, a všetok vám poukazuje na to, že byť súčasťou väčšinového národa je pre mňa výhodnejšie, to vás núti na to, aby ste sa postupne pretransformovali ako súčasť toho väčšinového národa. A práve tomu chcem ja, alebo mne spoločne ako myšlienky vyznávajúci ľudia zabrániť, aby nedošlo k tej asimilácii, lebo keď nedojde, ale budú tu bývať Maďari a Slováci, to nikomu na žiadny ako problém alebo žiadne negatíva župe, o ktorej hovoríme, alebo o ktorej hovoríme, nakoľko považujem obidve jazyky skrz národnostné zloženie za rovnocenné, musíme tie zákony tak regulovať alebo nastaviť, aby sa nemohlo stať tento príklad, ktorý ste vy zažili. No a tak tieto jazykové, toto sme tuším, kde sa zašli vaša snaha o túto župu nie je ohľadom jazykov, vaša, tak sa mi to zdá, či to pochopil správne, je ohľadom ekonomiky. Veľmi správne ste to pochopili. Nie, či tam sú nápisy, maďarské tam nie nápisy. Ale to tie jazykové otázky, ktoré ako pán redaktor ako spomínal, to sú súčasťou tohto riešenia, lebo my máme nejako zapkáme ako uši, alebo zatvoríme si oči, maďarská a slovenská komunita takisto na tom južnom Slovensku bývať bude. No, čo by sa stalo, keby sa tu urobila jedna vec? Všetci, tuto by sa spravila táto župa, tam bola minimálna mzda, by tam bola 2000 eur mesačne, ale s tým, že tam by nebol ani jeden maďarský nápis. Myslíte, tí Maďari by boli nešťastní? By boli, o nie, ja radšej budem v Samsungu robiť za 300 eur, ale budem mať tu maďarský nápis. Ja nechcem 2000 eur a žiadny maďarský nápis, žiadny maďarský kostol. O nie, ja chcem tých 300 eur od Samsungu za 10 hodín denne, ale chcem mať maďarský nápis, chcem mať maďarský kostol, chcem mať maďarský, čo ja viem, čo? Čo myslíš, že by sa stalo? By zobrali tých 2000 eur, alebo by
trvali na tých 300 eur v Samsungu za 10 hodín denne. Váš príklad je veľmi zaujímavý. Mimoriadne zaujímavý. Keď si majeri povedať, kašleme na vaše nápisy majerské, jak mám 200 eur, ja nepotrebujem maďarský kostol, prečo? Ja mám internet, ja si tam dám maďarskú omšu každý deň. Ja nepotrebujem maďarské divadlo, ja si dám internet a mám maďarské divadlo každý deň. A toto ja uvádzam, keď sme my v Amerike, stretiem Maďara, Slováka, Taliana, Ukrajincu, my sme jedna. Čo nás spája nás v Amerike? Rasa. Nie, že on hovorí po polsky, nie, že on po maďarsky niečo. Rasa nás spája. A ten Maďar, ktorý... Čo máte pod pojmom? Čo musíte pod pojmom rasa? Rasa. Že sme Beloši. Tak si to uvedomujeme. Tak tu by som sa ohradil od tejto myšlienky. Áno, a to je to, že tu si to my neuvedomujeme. My sme, ty si Maďar, ty si Bulhar, ty si... Amerika to tak není. My keď sa stretneme, Maďar, Slovák, Rumun, Čech, Poliak, čo nás spája? Ty si Maďar, hej, ja som Maďar, ja som Slovák, čo to nás... Nie, my sme spojení, čo? Naša rasa. A toto si my neuvedomujeme v Európe. My nevidíme les, pretože sme v tom lese. Tu sú stromy medzi nami a my si neuvedomujeme. Keď chceme vidieť les, musíme ísť von z lesa a potom vidíme celý les. Na všetky problémy, ako existujú, ako riešenia, respektíve predstavy, že aké riešenia by ako boli vhodné. Ale musím ako nahlas vysloviť ako striktné dištancovanie sa od tohto chápania. Ako ľudí, áno, tu to nie, v Európe to nechápu. My v Amerike to chápame. Ja by som to nechcel chápať nikde, ale nechcem chápať ani tu ako v tom. Vy ste videli, vy ste boli niekde v Amerike? Alebo... Bol som niekoľkokrát. Ale ja si myslím, že ako konkrétny detail, že koľkokrát som bol v Amerike. No, myslím, ako že druhorade. Ako turista to je jedna vec, keď tam... Dlhšie, to je zase niečo, máte iné skúsenosti ako turista, iné skúsenosti, keď tam... Viete, ako ak niekto má ako problémy s tým, že aké sú podmienky, alebo takzvané ako podmienky, o ktorých hovoríte, sa im nepáčia, tak to nemusí chodiť ako do tej Ameriky. Takže vy máte ako tú slobodu, ktorá chvála Bohu od 89. tu je, že si môžete vybrať, či do tej Ameriky ako chcete ísť, alebo ak sa vám skrz takýchto dôvodov, ktorých ste hovorili, sa vám nechce, tak tam nemusíte ísť. A ešte raz sa vrátim k tomu, ale nechcel by som to ako dlho skloňovať, že táto zem, ja tu sme teraz ako okolie môjho rodiska, ja považujem za svoju vlast. A ja môžem urobiť ako pekné výjazdy, možno, že niekedy v budúcnosti sa môžem aj premiesniť, ale momentálne svoju identitu tu chcem prežívať. Áno, no však, moja pointa bola, že dneska už sme tak na takej úrovni, čo sa týka informačnej tejto. Však čo je národnosť? Národnosť je tá kultúra vlastne. Že tu, keď dáte tomu Maďarovi 2000 eur, on si môže hocikedy ísť do divadla, do Budapešti, hocikedy si ide na internet, on sa tu svoju národnosť má čas, proste možnosť rozvíjať, pretože už nie je možné, jak to bolo v minulom storočí, že keď ste zakázali slovenský alebo maďarský kostol, maďarské noviny a maďarské divadlo, ste odnárodní, pretože nebol internet. Dneska čo keď zakážete kostoly maďarské noviny, tak čo ide na internet, sa si číta všetko, to nie je možné tu už, jak sa povedať? Obmedzovať. Ako? Obmedzovať. Obmedzovať národnosti, nie je možné, ale čo je možné, finančne zotročiť. A preto hlavná táto by mala byť nie nejaké národnostné, ale finančne, aby ten Maďar, ktorý tu žije, aby nebol zotročovaný. Aby tam nerobil nejaký otrok 10 hodín denne za 300 eur. Nech tam robí 10 hodín denne, ale nech má 3000 eur. A bude rád robiť, že 10 hodín denne. Fajn, prečo robíš? No ja mám 300 eur. Ja chcem 12 hodín denne. Fajn, rob 10 hodín, ale dostaj plat, ale nie omrvinky pre otroka. S touto časťou ako úplne sa stotožňujem a dám vám za pravdu, že áno, za viacej peniazy sa lepšie robí. A keď je cez tie riešenia, ktoré ste vy ako naznačili ako potrebné, sa podarí docieliť toto, ja si myslím, že aj v tom prípade tá osoba alebo ten občan bude mať nejaké kultúrne, jazykové,
identické so svojím myšlením potreby, čiže bez ohľadu na to, že koľko zarába, určite sa chce nejako vyjadrovať alebo nejakým spôsobom tú svoju identitu zachovávať. Čiže možno, že sa jedine v tom líšime, že vy by ste rád riešili aj to, aby sa tu na hospodárska situácia nejakými veľkými kardinálnymi riešeniami sa dostala do nejakej pre nás neznámej situácie, lebo nemáme na svete momentálne, aspoň ja nepoznám, podobný prípad, kde by sa takýmto riešením sme dostali znova do pozície nuly a potom mali sme tu danosť, možnosť neopakujúcu sa, že sa to opakuje. Bol prípad Nemecka po druhej svetovej vojne. A presne to sa dá zopakovať. Tak za tú cenu určite by som ani za 1% nie, tej ceny. No tak nie, za tú cenu, ale to neúžila cena, ale ten model ekonomiky, kde sa začalo od nuly. Tak ja viem si to skôr predstaviť, že by ste... Ja by som tento dnešný večer uzatvoril. Dohodli sme sa na tom, že akoľko sme sa stretli, tak naozaj za necelých 24 hodín po publikovaní toho vášho materiálu, alebo materiálu s vašim rozhovorom, že dnes urobíme len taký úvod. Stretli by sme sa niekedy budúci týždeň, my ohlasíme presne, kedy to bude, tú štúdiu pozveme verejnosť do publika a pozveme aj adekvátnych súperov vám do debaty, aby sa teda naozaj mohla tá problematika otvoriť na takej trošku vyššej úrovni. Poďme, že dnes sme si urobili takú voľnú debatu, že ako to asi vnímame a ten budúci týždeň by sme mohli pokračovať tak trošku otvorenejšie. Ak teda s tým súhlasíte? Ja súhlasím a chcel by som vysloviť aj poďakovanie štúdiu Reporter 24, že takto rýchlo, ako vyznie to aj z jeho názvu, reagovalo na túto informáciu, že hneď takomto rozsahu dalo tomu priestor, ba ešte aj pokračovanie, takže som vďačný za to. Ďakujem pekne a teším sa na budúci týždeň. Ďakujem. Príjemný čas.